Ako, verte, neverte, ale niečo som našiel. Poďme na to. Takže z Dubovej, niekde tajto okolo, Medvedia skala. Z Medvedie skaly späť. Nasleduj modrú značku. No neviem, či to bol dobrý nápad. V zime na turistiku, v blate strašne fúka. Prídem sem za 20 rokov a dúfam, že táto značka bude takáto hrubá. Nasleduj modrú. Tu je naša ďalšia modrá čiara. Ďalšia modrá značka, ale teda mám ísť tade? Lebo tade. Ťažké rozhodovanie, ale idem hore. OK, čo znamená tento znak? To je... Môže ísť, ale tu končí jedna trať, alebo čo? Lebo však tu je Desina. Tu je Desina, posledná zastávka Via Dolorosa. Dobre, to je Desina. Počkať, je ich viacej, nie? Neviem. A je tam ešte niečo. Mal som ísť tou stranou, ale ja som išiel tou stranou. Preto boli čísla odlišné. Pokračujeme ďalej. Fajn, vyzerá to stabilne. Celý les pre mňa. A keď je, že je zima, tak tu nie sú žiadne medvede. Aj keď ideme na Medvedie skaly, ale oni spia. Však od malička sa učím, že medvede cez zimu spia. Presne tým smerom, tak poďme. Ak sa pýtate, čo mám v batúšku, tak mám tam len potrebné veci na prežitie v lese. Dron, powerbanka, okuláre, peňaženka, pomaranč, banán, ďalšia mandarinka, pomaranč, pol litra vody. Viem, že pol litra je nesmierne málo, ale verím, že tam niekde vyššie bude nejaký prameň. Nejaký neotrávený prameň. Najlepší prameň s pitnou vodou. Snad tam bude však. Nikto ma neuisťuje, že tam bude prameň. Tam vzadu sú Jaslovské Bohunice. Krásne. Asi vypustím drona, čo vy na to? Áno, máme ísť toto cestou, tam je modrá, ale keď sa pozriem takto krásne doprava, to je červený kameň, takže teoreticky aj tady to by som vedel ísť. A keď tam vidno Budmerice a tie ich jazierka, červený kameň a tu Jaslovské Bohunice a tu niekde by mala byť Trnava. Kde je tá Trnava? Že by tam? Áno, Trnava asi bude tam. Ak niekto stratil rukavičku, tak je tu. OK,
tam nechoďte, je to zhnilé. Ok, mám dojem, že toto je tá medvedia skala. Nie som si istý, ale však poďme hore. Teraz som zablúdil, alebo som len nevidel tú modrú značku. OK, asi finišujeme, lebo vidím tam nejaký prístrešok. Asi sme fakt na samom konci tejto dvojhodinovej túry, ktorú som zvládol za 1 hodinu. Nie. OK. Nie, toto je kukla, OK. Toto je kukla. Medvedia skala ešte 45 minút. Preto využijem all inclusive miesto. Dosť fúka. V zime nechoďte na turistiku. Ďalšia dôležitá vec. Vždy si svoj odpad treba zobrať domov. Aj keď sú tu koše, treba si to zobrať domov. Hovorím to v láske. Našiel som obrovské kvantum listia. Mám tam ísť. Asi takto. Niečo som našiel. Kamene. Som to dal dole a vidím tam nejak... Aha. Je. 2007, ak dobre vidím. Dlhšie som nevidel modrú značku, ale už ju vidím. Nechcem povedať, že som išiel zlou cestou. Bolo to tam vyšliapané, áno. Ale už som našiel cestu späť. Viem, kam pôjdem na budúce. Je super, že vlastne 3 kopce pingajú. OK, takže nasledujem modrú. Túto modrú, alebo túto. Ja pôjdem radšej za tou. Ako som spomínal, zišiel by sa ten prameň. Lebo už mám posledné 2 deci vody. OK, tu už vidím cesty, takže sme späť v civilizácii a stále sme nenašli medvedie skaly. To je všetko. Predstavoval som si to ako nejakú skalu, ale toto vyzerá ako kopec.
Ale či tam vôbec môžem ísť? Prečo je to medvedie vôbec? Však tu nevidím žiadny chodník na Medvediu skalu. To je všetko. Koniec výletu. Za mnou je Medvedia skala. A bola to taká pekná prechádzka, ktorú som zmakol za nejaké 2 hodiny. Jasné, že plus natáčania a tak ďalej, ale fajn. A či by som šiel znova v zime na takúto turistiku?